Zobraziť lupa, napasovať výber. Označím do bloku oblasť, kde chcem napasovať výber a kliknem na hlavnú ponuku Zobraziť a v otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku Lupa. V dialogovom okne Lupa prepnem prepínač do pozície Napasovať výber a nové nastavenie potvrdím kliknutím na tlačítko OK. Program napasuje výber na oblasť označenú v bloku.